Tak najprv volám sa Veronika z komunity blahoslavenstiev. Dom máme tu neďaleko v Liptovskom Mikuláši a ostatné domy všade po svete, najbližší v Dolánoch, v Polsku a tak. Ďakujem za pozvanie, že tu s vami môžem byť na takomto krásnom stretnutí. A bola som teda požiadaná sa s vami podeliť s niečím, čo do nášho kresťanského života určite patrí. A to je žiť s Ježišom skrze jeho slovo, skrze Božie slovo. Teda nie nejaké slova, ktoré by k nám nejak prichádzali iným spôsobom, napríklad i skrze modlitbu, ale skrze Božie slovo. A pre mňa je to veľmi dôležitá téma aj vzhľadom na moju službu formácie, či už v rámci komunity, alebo viac aj mimo komunitu. Lebo si uvedomujem, že Božie slovo je nám odporúčané všetkými smermi. Poslední pápeži, učenie cirkvi, no proste, hej, aby sme čítali Božie slovo. Ale už menej sa tomu venuje pozornosti, ako ho vlastne máme čítať. Takže tento deň, neviem, ak bude mať teraz čas, je to taký jeden čas teraz do obeda a potom po obede, za ten čas sa nedá veľa povedať, obyčajne sú to totiž formácie, jak vlastne s pánom žiť, s Ježišom žiť skrze Božie slovo, tak ja sa vám pokúsim povedať iba také flešky, také to najdôležitejšie, dobre? Do obeda, aby som sa viac venovala teraz srdcu, prečo vlastne v rukách držíme to Božie slovo, Bibliu, o čo tu ide, dobre? Takže ako s tým naozaj žiť, ako skrze Božie slovo žiť. Lebo ak tu nejde o život, tak potom je to iba taká zábavka čítať písmo, hej? Ktorá život ale nemení. A po obede by sme si povedali niečo, ako to čas dovolí, taká širšia téma, obsiahlejšie. To je tá téma. Aha, širšia téma, obsiahlejšia téma. Ja to mám pomotané s tou mojou češtinou, lebo chodím tam i tam, na každú stranu. Na čo si musíme dávať pozor, aby to Božie slovo do nás zapadalo v Duchu Svetom. Budem hovoriť o tzv. Chybných porozumeniach písma. O niečom, čo koluje medzi nami veľmi často, sú to až také neduhy. A to napríklad zvlášť u nás, ktorí sme tak viac žijeme v obnove v Duchu Svetom. Niekto to volá charizmatická obnova. Takže o tomto by sme hovorili po obede viac. Tak niekde začať. Božie slovo, pod ktorým teda rozumieme Bibliu, môžeme sa ním živiť alebo ho vnímať rôznym spôsobom. Najčastejšie používame výraz čítam Božie slovo, čítať Božie slovo. Tak to je dobré. Hej? Niečo nám to prinesie, niečo sa dozvieme. Robíme to všetci, takže to je dobré. Potom môžeme študovať Božie slovo. To už tomu treba trošku viacej času i námahy. Je treba k tomu vysvetlivky, nejaké exegetické trošku metódy, aby sme tomu lepšie mohli porozumieť. A tomuto štúdiu sa tiež mnohí z nás venujú, niektorí len sporadicky, niekto systematicky. A je to tiež veľmi dobré, lebo tak nám to odkrýva mnohé obzory. A tiež ešte aj po obede máličko o tom niečo, alebo upozorním na niektoré veci ohľadom štúdia. Veľmi časté je, najmä modlitevných spoločenstvách, neviem, ako tu žijete v spoločenstvách, alebo aj v malých skupinkách, kdekoľvek, aj v rámci rodiny, je to tzv. Zdieľanie nad Božím slovom. Poznáme všetci. Hej? Čo to komu, čo hovorí, pekne sa pozdieľame, pomodlíme sa. A tiež je to veľmi, veľmi dobré. Jediný zádrhel, ktorý tam môže byť, je, že ak určité pravidlá, áno, vnímanie Božieho slova nepoznáme, tak môže tam dôjsť určitým takým veľmi, ale veľmi subjektívnym interpretáciám, ktoré niekedy považujeme za Božie. A na to si o tom teda tiež viac po obede. No, o čo by som sa ja chcela s vami deliť? Lectio divina.
Lectio divina, boské čítanie, to má skutočne, to je mníšska tradícia, odkedy nám vlastne postupne sa formuje v cirkvi mníšsky spôsob života. A lectio divina je dnes odporúčané všetkým ľuďom, pretože skutočne Duch Svätý sa vylieva na všetkých a je treba, aby sme všetci sa živili Božím slovom skrze lectio divina. O lectio divina nájdete tiež veľmi mnoho príručiek. Presne metódy, kroky, hej, ako to najprv je, lekcio, potom proste rozjímanie, meditácio, orácio, kontempláciu a všeli nejaké školy si to poprehádzujú ešte nejako inak a tak ďalej. Je to taký trošku manuál. Všetko v poriadku, všetko nám môže veľmi pomôcť, ale ja by som sa chcela s vami podeliť o lekcio divina tak trošičku v duchu karmelu. My ako komunita blahoslavenstiev, tie farby to naznačujú našich habitov, my čerpáme predovšetkým zo spirituality Karmelu, ale keď hovorím o Karmeli, tak predovšetkým budem mať na mysli školu modlitby svätej Terezie Avilskej a svätej Terezie z Lizie, obidve učiteľky cirkvi. No ale predovšetkým budem čerpať z toho, čo už tým pádom i žijeme. Lectio divina sa totiž často zamieňa s čítaním, so štúdiom, so zdieľaním nad Božím slovom. To všetko môže byť, a nič proti tomu, lebo to sú len slova, ktoré používame, všetko to v lectio divina môže byť. Ale ja by som vás teraz chcela uviesť na také stretávanie sa s Ježišom skrze Božie slovo, ktoré nie je ani len čítaním, ani štúdiom, ani zdieľaním. Je to niečo veľmi osobné medzi mnou a Ježišom. Niečo, ak to prijímam, ak to nejak tomu porozumiem, prijímam to a žijem to, tak to má moc meniť môj život. Božie slovo sa stane skutočne, ako hovorí autor listu Židom, živé, mocné, ktoré preniká do morku kosti, oddeluje. Hej? Proste jednoducho nás zároveň usvedčuje, ale zároveň oslobodzuje. Je to pravda, ktorá oslobodzuje, ktorá nás premieňa a ktorá skutočne mení naše životy, naše vzťahy, naše pohľady. Aj na seba, na druhý, na svet. Tak o tomto sa chcem s vami podeliť. Môžeme si všimnúť aj v našom živote, alebo aj keď sme v modlitevných spoločenstvách celkovo, veľmi často aj v súvislosti s čítaním Božieho slova hovoríme o Ježišovi, o Bohu. A to práve lekcia divina je hovoriť s Ježišom, s Bohom. Rozjímame niekedy o Bohu. Úplne niečo bude iné, uvidíme rozjímať s Bohom. Takže toto je pre nás veľmi dôležité, aby sme už nejak toto si nejak uchovali. To znamená, pôjde nám o to, aby sme nehovorili o Ježišovi, nečítali o Ježišovi, ale v tom čítaní boli s Ježišom. Viete, my sme kresťania, ale keď dobre čítame s Ježišom, jeho slovo, jeho stretnutia s farizejmi a zákonníkmi, tak nie je zlé, pokiaľ je to pravda, ktorá oslobodzuje, keď aj ja sa zaradím medzi farizejov a zákonníkov. Takto to robila napríklad svätá Tereska. Ona bola všade v tom písme. Ona bola tí učeníci, ten Zachej, tí hriešníci a aj tí farizeji. Zákonníci to boli ľudia, ktorí veľmi dobre poznali zákon, to znamená Tóru, nie nejaký zákon, Tóru. To je teda z tých 5 kníh Mojžišových a v rozšírenom zmysle celý starý zákon. To boli zákonníci. Po našom, preložím do katolického slovníka, sú to tí, ktorí veľmi dobre poznajú písmo, evanjelia. Ktorí vedia, kde je čo napísané. Hej, to inak veľmi dobré. Hej. Ktorí sa veľmi dobre orientujú v písme. Tak to sú tí novozákonní zákonníci, ale pozor, my to máme hneď spojené s tým, že je to niečo negatívne. Nie, nie. Zákonníci boli aj učeníci Kristovi. Nie? A niektorí z týchto zákonníkov boli tak zapálení pre zachovávanie Tóry, preložené, pre zachovávanie Božieho slova, že sa volali Perušim.
to znamená farizeji. To boli takí horlivci za zákon. To sú takí tí naši znovuzrodení kresťania, ktorí na všetko majú biblickú odpoveď, veľmi trvajú na tom, takto je to napísané a takto to musíme žiť. Hej? Niekedy to prepadne do moralizmu, iste, že? Hej? Niekedy litera sa z toho stane litera, ktorá zabíja. No, takí sme my ľudia. Hej? Takže takíto zákonníci a takíto farizeji sú aj medzi, sme aj my. Častokrát. A je dobré si to uvedomovať, kedy ja príliš, jak mi môj otec volá, kedy pred 40-timi, 50-timi, už sa nepamätám, keď som sa vrátila k viere, mi povedal, proste, že mu s tou Bibliou búcham o hlavu. Ale ešte o živote nič neviem. Mala som 24 rokov. Dobre si to, som si to zapamätala. Tak to sú tí, to sme my, tí farizeji, zákonníci. Takže na adresu, áno, to platí teda aj pre nás, áno, je to novozákonné slovo, je to slovo pána Ježiša. Nájdeme to v Jánovi, 5. kapitole, 39. verši a 40. Počúvajme dobré slova pána Ježiša, ktorý to hovorí mne, nám, každému z nás. A ja to budem čítať už tak, ako vás to aj teraz, vás budem do toho uvádzať. Keď je tam skúmame, skúmate, je to dav, zástupy. Čítajme písmo, kde sa to dá, nevždy. Že to hovorí pán Ježiš teraz adresne mne. 5. kapitola, Ján, 39. verš, 40. kto tu máte písma. Skúmaš písma, lebo si myslíš, že väčšinný život máš v nich. Ale tie vydávajú svedectvo o mne. Ale nechceš prísť ku mne, aby si mala život. Máte to? Možno, že preklady sú miestami iné, trošku. Takže skúmaš písma, poznávaš písma, čítaš písma, pretože si myslíš, že večný život máš v nich. Ale to je len písmo. To sú len slova. V nich nie je večný život. Ale nechceš prísť ku mne, aby si ten život mal. V tom Božom slove je Ježiš. On hovorí, to nie je litera. On hovorí. On je ten život, ktorý áno, aj svojim slovom, jeho slovom, ten, ktorý hovorí, mi tlmočí svoj život. Takže pán Ježiš nás odkláňa od toho, aby sme iba čítali nejakú literu, nejaké texty, ale aby sme tie texty, tú literu, vnímali, že to slovo, tá litera, vychádza z jeho úst. Je to on, kto hovorí. Nie samo o sebe, len ten text. Totiž to v Božom slove vnímať Ježiša, ktorý mne hovorí, to znamená byť s Ježišom. Takže nečítam o Ježišovi. Ja v tom slove som s Ježišom. Ja sa s ním stretávam. Ja tam s ním som. Myslím si, že veď ja vám tu nechcem ani nič nové hovoriť, ale aby sme toto uchopili, keď to písmo budeme brať do rúk. Takže ja tam nejdem čítať text nejaký, nejde tam uvažovať o Ježišovi. Ja, keď si otvorím to písmo, ja chcem byť s Ježišom. A on ku mne hovorí. Tam je ten rozdiel. Takže nebude to o iba nejakom čítaní textu, áno,
špekulovaním nad týmto textom, uvažovaním zľava, zprava a tak ďalej. A takéto. To všetko môže byť dobré, to je štúdium písma, veľmi opakujem, veľmi potrebné, ale ja teraz hovorím o inom stretávaní s Ježišom skrze jeho slovo. Takže si pomôžeme so svetou Teréziou z Lízie, pretože ona ako učiteľka cirkvi v tomto je naprosto geniálna. Ja som sa snažila to viac vysvetliť. Vzadu na stoliku to nájdete v takejto malej knižočke, hej, o svätej Terézii, tam idú tie také uvedenia, úvahy. Tak ona vlastne vo svojej dobe, koniec 19. storočia, veľmi tvrdá doba, jansenistická, moralistická, zároveň romantická, preto sa ťažko jej spisy čítajú, také kvetnaté, nedajme sa odradiť. No dosť na tom, táto Terézka žila teda v dobe, ktorá bola veľmi striktne sudcovsky prísna. Boh, ktorý trestá, treba robiť zadosťučinenie, odprosovanie, obety prinášať a tak ďalej. Bola to reakcia na veľkú francúzsku revolúciu a ďalšie revolúcie, ktoré potom prišli na veľkú devastáciu cirkvi. Takže jednoducho v tých predstavách Boha, Boh sa stal akýmsi hromžiacim, trestajúcim, ktorý vlastne, ťažko sa vôbec dostanete do neba. Terézka iné nepočúvala ako takéto kázne. A pretože sama bola veľmi zranený človek a citlivý človek, tak jasne, že sa toho bála. Nikdy nebola dosť dobrá. Nikdy to nebolo dobré. Ale spása mala nový zákon. Len nový zákon. A len útržky zo starého zákona. Niečo z Izaiáša, niečo z niektorých kníh Mojžišových. Vieme to z tých jej spisov vyčítať. A už keď bola na Karmeli, tak iba s dovolením predstavenej mohla mať na chvíľu, na pár dní, celú Bibliu, teda aj starý zákon. Ona si to vypisovala, hej, takýmto spôsobom sa živila Božím slovom. Ale o čo tu ide? Ako bola vždy s Ježišom v evanjeliách, a toto mala ako si dané, je to bolo dané ako milosť, že ona v evanjeliách je s Ježišom, že ona je tam všade, ako som už spomenula, vo všetkých tých ostatných ľuďoch okolo Ježiša, od tých najväčších hriešnikov až po, ja neviem, tých vyvolených učeníkov. Hej. Ona sa s nimi identifikovala podľa toho, čo žila, alebo jednoducho tam hľadala tú identifikáciu. Na jednom mieste ona sa napríklad identifikuje s Máriou Magdalénou a hovorí Ježišovi: Pani Ježišu, vraj si ju miloval, tak toto tu je, lebo ona veľmi milovala, veľa si jej odpustil, veľa si jej odpustil, lebo veľa milovala. A ja, to Terézka mala zdravý úsudok, som sa nikdy nedopustila ťažkého hriechu, nie som teda ako Mária Magdalena. Mňa miluješ menej, lebo mi nemáš čo až toľko odpustiť? Jednoducho ona takto sa rozpráva nad tým, čo číta, hej, hovorí s Ježišom, a príde v Duchu Svetom na krásnu Ježišovi odpoveď: nie. Rovnako miluješ, rovnako môžeš milovať. A ona si uvedomuje: ale mne, Ježišu, si odpustil dopredu. Viac. Pretože keby som ja žila ako Mária Magdalena, tak ja možno nikdy nebudem schopná ani sa k tebe vrátiť. Čiže ona je tam všade. Ona je s tým Zachejom, ona je s tými hriešníkmi, s tými zákonníkmi, farizejmi, s tými učeníkmi. Ona je tam všade. Takýmto spôsobom sa stretáva s Ježišom. Keď hovorí Ježiš nejaké podobenstvo, no pre ňu absolútne to nebol nejaký text. Ježiš sa tam posadí a hovorí nejaké podobenstvo. A ona vníma to, čo hovorí, ale pozor, aj to, komu to hovorí a ako to hovorí. Ona tam vníma celého Ježiša. A ona hovorí: ja nepotrebujem počuť iba jeho slova, lebo Ježiš tam niekedy nehovorí. Je mnoho záznamov v evanjeliách, kde Ježiš nehovorí. Alebo hovorí niečo, čo mne nič nehovorí. Hej. A ona hovorí, Terézka: ja musím vnímať Ježiša. To znamená celého jeho tvár. Aj keď mlčí. Jeho tvár. Ona si to predstavuje. Ona je tam, hej, medzi tými ostatnými ľuďmi. A ona vníma Ježiša. Keď hovorí, čo hovorí, jej hovorí. Keď nehovorí, keď mlčí.
keď neodpovedá tak, ako by to tí učeníci chceli, nevysvetlí im niekedy, čo by oni chceli. A toto všetko ona vníma, pozerá sa na Ježiša. Jedna z takých situácií, ktorú tam popisuje, je, že je na tej počas tej búrky na lodičke. Zmietajú ňou vlny, poznáte, áno? Tú situáciu, ktorá sa stala, a Ježiš si tam jednoducho spí. A už len toto pre Tereziu znamená vidieť v tom svoj život. Ona totiž v tých búrkach vnútorných bola, kto ju poznáme viac, neuveriteľne veľa. To bola skúška, temnoty na ňu dorážali. Ona hovorí, ja nepočujem Ježišov hlas nejakým proste tým nejakým mystickým spôsobom, modlitbe, že by k nej Ježiš niečo hovoril. Hej. Nepočujem jeho hlas. Mojou útechou, že žiadnu útechu nemám, píše. Čiže tam popisuje taký svoj, nie veľmi radostný vnútorný stav, veľmi taký až taký zahmlený, až temný niekedy. Takže ona v tejto situácii, v tej búrke na mori, vidí svoj život. Je zmietaná v tej svojej lodičke života. Ona používa častokrát tento výraz o svojom živote, hovorí lodička môjho života. Je tam, kde sú aj učeníci, no a je tam Ježiš, ktorý spí. To je to, čo vyjadruje, nepočujem jeho hlas, nehovorí ku mne. Nedáva mi útechy. Takže spí. A teraz sa vidí tých učeníkov. Panika. Bože, zachráň nás, Ježišu, zachráň nás, nevidíš, že sa topíme? A tu Tereska, ktorá tam je, sa pozerá na spiaceho Ježiša a hovorí mu, nebudem ho budiť, nebudem ťa budiť. Nech spí. Mne stačí, že tu je. Mne stačí, že na tej lodičke môjho života je. Takže ona takýmto spôsobom dokáže to písmo vnímať v tomto stretnutí s Ježišom, že akoby ho v tejto veci akoby prekročí ten moment, že nepôjde do paniky, nebude Ježiša budiť, jej stačí, že s ňou je. My s humorom hovoríme už potom, keď interpretujeme pre zmenu, už nie Pána Ježiša, ale Teresku, no má pravdu. Keď máme Ježiša v loďke svojho života, hoci v búrke, tak sa s ním utopíme. Ježiš sa neutopí. S ním sa neutopíme. Vlny nás nezavália. To je pravda. To nie je iba v jednej piesni, kde sa to spieva. Takže toľko, ako Tereska teda vníma to písmo. No a vrátim sa teda ešte naposledy k tomu, čo prežíva. Ona vidí, že ten Ježiš všade, kde s ním je v tom písme, je Bohom, Božím synom, ktorý prišiel, aby sme videli Otca. Kto vidí mňa, vidí Otca. Ján, áno, 14. kapitola. Kto vidí mňa, vidí Otca. A ona v Ježišovi vidí Otca, nebeského Otca. Takže ona sa takto vychová, je vychovaná v Duchu Svetom, že celé jej vnímanie Boha Otca je skrze Ježiša. A to sú znova Ježišové slova. Nikt neprichádza k Otcovi, ak len nie skrze mňa. Ján 14. kapitola zas. Jedno je 6. verš, druhé je 9. verš. Vymalujme si to červenou farbičkou, tieto texty. Lebo my sme schopní, práve preto, že nejak nám to uniká, toto tajomstvo syna a otca, že postavíme otca proti synovi. Otec prísny, tvrdý, chce, aby Ježiš trpel na kríži, syn, ktorý to trpne prijíma, hej, ktorý ten dobrý, láskavý, hej, niekedy toto robíme. Tak to nie. Takže Terezia vidí v Ježišovi otca. A vidí teda lásku, Božiu lásku. Lásku otca, syna, Ducha Svätého, pretože Duch Svätý je ten, ktorý nám tlmočí lásku syna a otca. Z otca a syna vychádza. No a Terezia vidí celom evanjeliu od A do Z, celý nový zákon.
že táto Božia láska je láska, ktorá sa skláňa. Ktorá napomína, ale zároveň sa skláňa. Napomína preto, aby sme nám padli tie šupiny z očí, aby sme prezreli, aby sme videli pravdu aj o sebe, aj o druhom. Ale zároveň je to ponorené do lásky, lásky, ktorá sa skláňa, ktorá očisťuje, odpúšťa, dvíha, dáva život. Ježiš rovnako zomiera aj za tých svojich stále niekedy zadúbených učeníkov, lebo stále nerozumejú a hádajú sa medzi sebou. Zomiera za tých dobrých, za tých menej dobrých, za farizejov, za zákonníkov, za všetkých ľudí tohto sveta zomiera. Miluje ich. A toto je Terézia vníma. A tak si uvedomí, že aký je tento Boh evanjelií, Boh Ježiša Krista, ten, ktorého prináša Ježiš Kristus, ako je tento Boh iný, ako to, čo vníma a počuje okolo seba. Kde sa sa mláti s tým Božím bičom, moralizmus, zákonníctvo, kde sa nevidí človek, ale iba zákon a to, čo sa má naplniť a to, čo sa má urobiť. Hej. A ona, pretože nebola teológ, tak ona si netrúfa nejak kritizovať niečo. To nikdy neurobila. Ona len povie, mne bolo dané toto poznanie. Ježišo. Veľmi skromne a pokorne. A tak sa vlastne stane v jej dobe jediným duchovným tým učiteľom, ktorí duchovní učiteľia boli veľmi vyhľadávaní, tak ako vtedy, tak aj dnes nakoniec. Hej. Tak ona si uvedomila, že v tej dobe nemala nikoho, kto by ju takto viedol, narážala napravo, nalavo, keď konečne niekoho našla, tak potom ho poslali na misie, jeden jezuita, neviem kde, za hranice. Tak jej zostal iba Ježiš. Iba. Tak ona mu hovorí, Pane Ježišu, ty si učiteľ učiteľov. Ty si môj jediný učiteľ. Nebolo to preto, že by o iných učiteľov Terézia nestála, ale preto, že to, čo jej tí iní ľudia hovorili, sa nezhodovalo s evanjeliom. Preto. Niekedy aj my hľadáme, kto nám povie, čo máme robiť, čo v tejto a v tamtej situácii. Dobre, je to potrebné, ale zároveň sme pozvaní ako Terézia nastúpiť na cestu učeníctva. Byť učeníkom Ježiša Krista, tak ako ona. A teda takto, skrze evanjelia, učiť sa vidieť Ježiša, poznávať Ježiša, akoby vstupovať do jeho mentality. Ja tomu poviem, do jeho hlavy a srdca. Mňa veľmi potešilo, ale veľmi, keď vyšla encyklika, ktorú doporučujem, viem, že to moc nečítame, ale sa to veľmi ľahko číta, Lumen Fidei. Pápež Benedikt XVI to rozpracoval, pápež František to dokončil, aj podpísal. Lumen Fidei, svetlo viery. Je tu nádherná definícia viery, ktorá je samozrejme kompatibilná s katechizmom katolíckej cirkvi, ak inak, ale je to rozvinuté. Veriť znamená veriť nie v Ježiša. Viete, aj diabli vedia, že Ježiš je Boží syn. Ale veriť Ježišovi. Veriť jemu. Jeho slovu. Veriť Ježišovi. Zároveň pokračuje, to všetko nájdete v tejto encyklike. Aby sme mohli veriť Ježišovi, treba sa s ním stretávať. Stretávať sa s Ježišom. Skrze jeho slovo. Aby sme si nevytvárali vlastné predstavy. A potom výsledok, viera je mať účasť na Ježišovom videní. Hej. Krásne sa tu na viacerých miestach rozpisuje. Ano. Takýmto stretávaním s Ježišom prijímame Ježišovo vlastné videnie. Máme účasť na Ježišovom videní. Ako Ježiš vidí mňa, druhého, svet, všetko okolo nás, život sám. Vidieť Ježišovými očami. Samozrejme, to dokonale v nás nikdy nebude, ani v nebi nie, lebo my sme len stvorenie a on je Boh. Ale predsa len úplne to mení život. O toto tej Terézii išlo 100 rokov predtým. Čiže ona učí sa vidieť s Ježišom. Ona je s Ježišom, Ježiš jej hovorí, ona je s ním.
a učí sa vidieť s Ježišom. To pekná socha dobrého pastiera, ako vidím. Rupník v roku milosrdenstva 2016 to namaloval trochu inak, ale veľmi podobne. Ale bolo to namalované tak, že táto ovečka, to jedno oko, mala identické s okom pána Ježiša. Mali tri oči. Ježiš svoje dve, ovečka svoje dve, ale zároveň to jedno ich oko bolo spoločné. Tak o toto tu ide v tom učeníctve. Vždycky moje to druhé oko bude všeliak poškulovať, nebudem nikdy dokonalá, hej. Ale tým jedným okom sa budem, mám schopnosť pozerať sa tým Ježišovým pohľadom. Jeho pohľadom vidieť seba, druhého, svet, život. Oj, to je úžasná, inak prestanete sa nudiť, to vám zaručujem. Poďme ďalej. Takže nech dokončím túto časť. To učeníctvo, o ktoré šlo svätej Terezii, nám, každému z nás teda, hej. Takže to nie je, že Ježiš takto tu stál za ambónom, áno, a teraz učil tých ľudí, hej. V dobe pána Ježiša to takto vôbec nebolo. To doba pána Ježiša, Blízky východ, Palestína, to neboli antické školy, kde bol učiteľ Sokrates, tam žiaci a on ich učil a hej, oni museli replikovať a tak ďalej. Rabínska škola nebola antická škola, na ktorú my navezujeme. Hej, vy tu sedíte, ja vám tu hovorím, hej, niečo si zapíšete. Tá rabínska škola spočívala v niečom inom. Učeníci boli povolaní byť so svojím rabím. Byť s ním. A len tak, akoby, mimochodom, mimovoľne, ho vnímali vo všetkom. Keď jedol, spal pri všetkých normálnych činnostiach človeka. A boli s ním, keď aby ho videli, ako on jedná. Aké má postoje k ľuďom rôznych kategórií. Oni tam boli, skrátka, to stačí. Oni ho teda počuli, čo hovorí, komu to hovorí, a boli tam. Niekedy i niektoré veci vysvetloval. Niečo pochopili, niečo nepochopili. Niekedy nepochopili nič. Ale aj tak od neho neodišli. Prečo? Lebo inak, keby oni ho vnímali iba na základe nejakej litery, nejakej formácie, tak ich príde ťažká chvíľa, tak to zabalíte. Takže tá jedna úžasná situácia ako ilustrácia, Ján 6. kapitola, kde pán Ježiš hovorí o tom, že on je chlieb, ktorý keď budeme jesť, budeme mať večný život. Do mňa bude jesť. Prosím vás, Židom to hovorí, rozumieme? Oni nemali poznanie Ježiša Krista vzkrieseného. Oni naozaj vnímali iba to, čo im povedal, tak ako my, keby sme tam boli, a nevieme nič, ani páru by sme nemali o Eucharistii, tak ako by sme sa vyrovnali s takýmito slovami? Plus, pre Žida je nemožné dotknúť sa tela mŕtvého absolútne, ale žiadného mesa krvi už vôbec. Sa rovnalo smilstvu. Ťažký hry, to je vylúčenie zo spoločenstva s Bohom. Čiže nemohli mu rozumieť. Prečo to Ježiš povie tým Židom, ktorí mu nemohli rozumieť? A skutočne mnohí odišli, zabuchli dvermi a išli. A učeníci, tí drahí okolo neho, tí čo? Tí mu rozumeli. Ak si to dobre prečítate, hej? Môžete si to zaznamenať, prípadne aj teraz, ak budeme mať tú chvíľku, ak mi vyjde. Hej, 6. kapitola. To až tých ďalších, ja neviem, od 47. verša, áno, kde hovorí o tom, že on je ten chlieb života a tak ďalej. A potom pôjdete ďalej tým textom, ne? A mnohí odišli, a potom 67. verš, pán Ježiš sa obráti na tých učeníkov a hovorí im, chcete aj vy odísť? Drahý, teraz ide tu o mňa a o každého z nás. Ja som tam. Ja Ježišovi nerozumiem. Dobre, pretože som kresťan, pretože už viem, čo je Eucharistia, takže už tomu rozumiem, takže tieto slova ma nepobúria. Ale mnohé iné ma pobúria. Mnoho iných slov ja môžem počuť od Ježiša, alebo niekto mi hovorí o Ježišovi a toto už prijať neviem. Najmä, keď sa to týka utrpenia, chorôb a tak ďalej.
to už prijať neviem. Alebo naša situácia aj nás, kresťanov, v tomto svete. No, bolo by veľa tém. A teraz Ježiš sa obráti ku mne a povie mi, chceš aj ty odísť? Ako ty učeníkov sa pýta? Pýta sa aj mňa. Nerozumiem mu, tak by som chcela odísť. Konkrétny príklad. Modlili sme sa za uzdravenie nejakej matky malých detí. Všetci sa modlili. Viera, jak skutočne. Hej. A ona zomrela. A to obrovské sklamanie. A to, prečo nás Boh nevypočul. A ja neviem čo. Ježiš by tam v tej chvíli stál a spýtal by sa nás, chcete aj vy odísť? Lebo mnohí kvôli tomuto odišli. Na čo takýto Boh? A teraz je tu Peter, som tu ja. A ten Peter odpovedá. Čak ani oni nerozumeli. Ježiš nič nevysvetľuje totiž. Ježiš nevysvetľuje ani utrpenie v tej rodine, čo sa stalo. A ten Peter odpovedá, pane, a kam by sme šli? Kam by som šiel? My sme uverili, že ty si svätý Boží. Ak máte hraničné situácie, mali ste vo svojom živote a mali ste chuť odísť od Boha, ktorý vás klamal, ktorý neurobil to, čo mal podľa našich očakávaní, tak si môžeme dať tú otázku, Ježiš mi ju dáva, chceš odísť? Môžem. On ma kvôli tomu nezatratí, nebojte sa. Ja sa sama zatratím, nie on. Ale je tam aj odpoveď, kam pôjde. Ak sa vzdám tejto mojej viery, môjho života s Ježišom, aj keď mu teraz nerozumiem, ak sa toho vzdám, tak čo mi v živote zostane? Čo bude mojim oporným bodom? Aká tu vlastne už bude pravda? Toto povedal ten Peter. My nemáme kam ísť. Dobre urobil, aj my dobre urobíme, keď nemáme kam ísť a zostaneme s Ježišom. Pretože aj skrze túto skúšku nás Pán povedie ďalej a mnohé pochopíme, čo sme v tejto situácii a v tejto chvíli nemohli pochopiť. Duch Svätý, Pán Ježiš, keď hovorí o Duchu Svätom, teraz sme sa vzývali Ducha Svätého na začiatku, ano. Pán Ježiš, to je 16. kapitola Ján, ešte mnoho vám mám povedať, hovorí Pán Ježiš, ale teraz neznesiete. Hej. Teraz by to bolo na vás moc, teraz neznesiete. Tak toto je to, že my v určitých situáciách života nevieme zniesť, nedorástli sme, nemôžeme. Hej. Potrebujeme čas a Ježiš nám ho dáva. Drahí bratia a sestry, takže byť takto s Ježišom, to je úžasná škola života. Nedáva nám svetlo, ktoré by malo objasňovať alebo dávať odpovede na nejaké konkrétne moje potreby. Hej? O tom ešte budem viac hovoriť po obede. Hej? Máme niekedy vo zvyku, máme nejaký problém a teraz ideme otvárať písmo. Varujem, ale vysvetlím po obede. Teda nie ja, prepáčte, to ja vám nič nechcem hovoriť, ani nehovorím, čo by sme v učení cirkvi nenašli. Dobre, ja vás aj potom budem odvolávať na veci, kde si čo môžeme viac prečítať. Pán, a znova, táto nádherná encyklika, 4. článok hovorí, Pán nám dáva svetlo, do ktorého nás postupne uvádza, skrze svoje slovo, postupne. A je to svetlo, ktoré osvecuje celý náš život, celú našu existenciu. Nie je tu od toho to slovo, aby nám dávalo presne konkrétne odpovede na konkrétne naše otázky, ale osvecuje celú našu existenciu, aby sme sa v ňom, v tom svetle, naučili rozlišovať, sami rozlišovať, čo je Božia vôľa,
čo je dobré, sveté, správne a tak ďalej. Spôsobuje premenu mysle. To Božie slovo. Aby sme rozsudzovali, čo je Božia vôľa. Tam zás na stoliku je jedna knižka práve o tomto, o tejto Božej vôli, lebo my sme schopní skutočne Božou vôľou nazvať, čo nás napadne. Od toho, že niekoho zrazí auto, že niekto chorý, od toho, že my sme boli zachránení, ale tamtí vedľa na nich padla raketa na Ukrajine, ale nám sa nič nestalo, Pán Boh nás ochránil. A čo tí druhí? Prečo ich neochránil? Máme také proste niekedy rýchle výroky o Božej vôli, až to mrazí. Pán Boh chce toto, Pán Boh chce tamto, modlitbe mi povedal, naozaj? O tomto všetko má aj viac po obede. Takže Pán nás uvádza postupne do života, jeho života, ktorý je zároveň svetlom pre náš život. V živote Ježiša budeme poznávať náš život. V jeho pohľade, postojoch budeme poznávať, ako máme žiť, ako máme milovať, ako máme budovať vzťahy. Keď takto budeme s Ježišom skrze jeho slovo a budeme napríklad si pomáhať, aj, lebo my sme zmysloví ľudia, máme zmysly, máme oči, máme uši, hej. Takže napríklad kvôli očiam, komu je to vlastné, nešetríme to písmo, kľudne ho môžeme si podľa potreby vyfarbiť niektoré verše červeným, druhým modrým, potom žltým. Ja len sa s humorom hovorím, že doporučujem ľuďom, aby žltou farbičkou si vymalovali všetko, čo sa týka v Novom zákone, evanjelii a listy. Čo sa týka vzťahov, sa domáhame, že čo máme v tejto situácii robiť a tak ďalej. Hej. Potrebujeme to svetlo pre náš život, pre naše vzťahy. Tak si to vymalujme, všetko, čo sa týka vzťahov, si vymalujme žltým. A budete prekvapení, že čo sa stane s vašim písmom Nového zákona, že väčšina tých stránok bude žltá. Aj to vieme, aj hľadáme nejaké iné svetlo. Alebo niekedy nevieme. A teraz, ešte ste schopní vnímať, som nejakú pesničku, teraz by som chcela totiž to s vami ísť na to prakticky. Dobre, takže toto, čo bolo doteraz, išlo, o čo nám ide. Áno, takže snáď sa to z toho dalo niečo pochopiť, neviem, poviete mi. Ježíš je môj učiteľ, som s ním, učí ma vnímať celý jeho život, jeho postoje, pohľady, slova, všetko, keď som s Ježišom v písme. Ono to vlastne odbehujem. Platí to teda predovšetkým pre Nový zákon, evanjelia, s ktorým je treba, aby sme ich často a ústavične a znovu a zás sa tu stretávali s Ježišom. Skúsme sa naozaj na dobro oslobodiť od výrazu toto poznám. Ja tú epizódu poznám. To sme tí znalci písma, zákonníci. Tu vôbec nejde o to, čo my poznáme. Ja som pri štúdiu teológie a to bolo jak v Čechách, tak v Ríme, lebo tam sa naozaj stretne kde kto. Tam boli ľudia, ktorí vôbec neboli kresťani a študovali teológiu. A boli perfektní. Ale s Ježišom sa vôbec nestretávali. Ale dokonale ovládali písmo. Takže Nový zákon, som tam s Ježišom v evanjeliách na prvom mieste a samozrejme vo všetkých Pavlových listoch, pretože aj keď, vo všetkých listoch, áno, lebo aj keď tam priamo Ježiš nehovorí, ale ja to písmo čítam v duchu Ježiša Krista, s Ježišom, v duchu svetom. A má tu presne tú istú výpoveď, áno, hovorí duch svätý skrze Pavla, hovorí mi Ježiš skrze Pavla. Tak, a teraz konkrétne je to to, čo väčšina z vás aj robí, predpokladám, ale už teraz si to dáme trošičku v tomto duchu, v tomto zmysle dohromady. Môžem sa stretávať s Ježišom v jeho slove sporadicky, keď mám čas. No dobre, Pán Boh zaplať aj za to. Niekto napríklad iba v nedelu, aspoň. Ale niekto vôbec.
Máme všelijaké modlitby, chvály, všetko možné sme čítali, počuli. Ale s Ježišom v jeho slove sa nestretávame. Veľa poznám medzi nami takýchto ľudí. Pán Ježiš chce, aby sme išli k nemu a nesnažili sa ho nachádzať všade možne, všelijakých knižkách, beletriách, typu Kazaríny, Emerich a podobne, nič proti tomu, ale to nie sú evanjelia. Tu nejde o chytanie informácií. Tu ide o bytie s Ježišom. A par excellence, okrem sviatosti, samozrejme, s Ježišom som v jeho slove. Preto sveta omša, prvá časť je bohoslúžba slova. Nie iba oltár. No ale to nie je čas, aby sme takto boli s Ježišom, ako teraz sa o tom bavíme. Takže bolo by dobre, ja iba doporučujem, ak sa dá, nájsť si čas pravidelne každý deň, alebo aspoň v nejakých pravidelných intervaloch počas týždňa, napríklad trikrát a nedeľa. My sme niekedy veľmi rýchlo tak nejak hotoví, ja na to nemám čas. Viete, ale keď Pán Ježiš nám niečo ponúka, seba po svojom slove, tak on vie, ako na tom v pravde sme s tým časom, a teda nebude po nás žiadať niečo, čo by nebolo možné. Je to otázka priorit. Ja si sám u seba pamätám, mohla by som o tom hovoriť. Čas na to, jak moja mama vždy hovorila, na to, na čo chceš mať čas, na to máš čas. Aj ona mala na mysli upratať a tak. A ja som si na to spomenula, keď už som sa ocitla v tom živote s Ježišom. Na čo chceš mať čas, si nájdeš čas. Je to otázka priorít. A to, čo vám chcem teraz povedať, je, že netreba viac ako 20 minút. A ja sa vám to aj teraz pokúsim predložiť v 20 minútach. Kto má čas pol hodinu? Super, pol hodina. Kto by mal času viac? Super. Závisí to skutočne od okolností nášho života. Ja si nájdem tých 20 minút čas každý deň, iba ak úprimne pochopím, že ja s Ježišom potrebujem žiť. Že ja v jeho svetle sa chcem učiť žiť svoj život. Moje vnímanie Boha, seba, druhých, vzťahy, tento svet, to, čo sa deje okolo nás, že to úprimne potrebujem. Takže ak túto prioritu mám, tak potom to pôjde. Terezia Avilská, znova jej škola, ona hovorí, pre takéto stretávanie s Ježišom sa treba rozhodnúť. Urobiť rozhodnutie. Ak to rozhodnutie ja neurobím, tak to vždy bude len také, teraz mám čas, teraz nemám čas. Hej, poznáte to. Rozhodnúť. A druhé slovíčko, ktoré je s tým spojené, je vytrvalosť. Hej. Čiže nejedná sa o nejaké predsavzatie. Je to rozhodnutie, kedy ja si upracujem tie dni tak, že ja chcem sa s Ježišom stretnúť na chvíľku každý deň. A je to úplne jedno kedy, to skutočne je závisí od každého z nás. Vytrvalosť. Lebo niekedy mi to niečo prehluší, nejaké stretnutie, niečo, kedy naozaj som bola obratá o tento čas a nejak sa mi to nedá, hej, nahradiť. Môže sa stať. Ale tá vytrvalosť spočíva v tom, že na druhý deň to už takto nebude. Že sa znova vrátim k tomuto rozhodnutiu a som verná, pôjdem ďalej. A keď som znova neverná, môže sa aj to stať, tak sa znova k nemu vrátim. Nenechám sa znechutiť. Terezia Avilská varuje, že proste jednoducho, ak to budeme brať raz tak, alebo sa necháme znechutiť vlastnou nevernosťou, diabol vyhral. Však on iné nechce. Len toto, aby sme neboli s Ježišom. Tak to je otázka času. Priestor. Niekedy veľmi pomáha, pretože my naozaj fungujeme skrze, napríklad prídeme do kostola, chováme sa úplne inak, ako keby sme išli do reštaurácie. Ten priestor nás akoby návykovo nám pomáha. Hej. Takže ten priestor je vec, taký tzv. Modlitevný kútik, alebo ako to nazveme, to je jedno, kde viem, že keď si sadnem, tak toto je moje miesto, keď som s Ježišom. Nejaká malá, nejaký malý šamlíček, mám tam nejakú malú poličku, mám tam krížik, nejakú ikonu, Bibliu, sviečku, niečo z toho. Hej. Jedna pani, ktorá mala šantivé deti, ktoré už boli vo veku otvárania fiokov a všetkého, čo sa otvoriť dalo, tak vyprázdnila bar, skrinku barovú, z toho si urobila modlitevný kútik
A keď si dala pre tú barovú skrinku stoličku, otvorila tie dvierka, bola s Ježišom. Na to deti nedosiahli, na to nemali. Sú všelijaké spôsoby. Takže čas, priestor. A už teraz konkrétne. Potrebujem sa stíšiť. Ja som plná virvaru, všetkého vo mne, všetko je vo mne. Takže toto stíšenie závisí od každého z nás, ale niekedy ja to potrebujem všetko akoby zo seba pri Ježišových nohách, to je môj výraz, všetko to potrebujem vyplaviť von. Hej, povedať mu toto. Hej, tak teraz si to všetko skladám k nohám, Pani Ježišu. Všetko, o všetkom vieš, ale ja som ti to potrebovala povedať. Aj čo ma hnevá, aj hej, čo nestíham, čo je vo mne, čo som vyviedla. Hej. Takže mu to všetko tam vyložím a niekedy na to stačí celkom 5 minút. Vyrozprávam sa, Pani Ježiš to aj tak vie, ale ja potrebujem, nech to ide von. A potom jednoducho sa vnútorným zrakom akoby zahľadím na Ježiša, ktorý mi dáva svojho Svätého Ducha, pretože jedine v Duchu Svätom môžem rozumieť Ježišovi, byť s Ježišom, žiť s ním, to sa inak nedá. Iba ľudské síly by to boli. A prosím teda Ducha Svätého, aby ma tak zatienil, aby na mne spočinul, aby mi pomohol nejak byť teraz prítomná prítomnému, prítomná Ježišovi. Viac ako 3 minúty vám to nezaberie. Niekto si pomôže ešte modlitbou žalmov, to aspoň ja to robievam, že otvorím si žalmy a tak sa stíším. Čítam tie žalmy ako moju modlitbu. A niekedy ani nedočítam ten jeden žalm, už sa zastavím. Už je dobré. Takže trošičku stíšiť. Prosím vás, nezamieňajme si toto stíšenie s tzv. Vyprázdňovaním vnútra. To nechajme na zen meditácie, dobre? A tie s kresťanstvom nemajú nič spoločné. Pán Ježiš nás potrebuje takých, aký sme. Aj plný všelijaký tých svojich nedobrých emócií. Čítajme žalmy. Tam sú všetky emócie človeka. Hnev, bolesť, až preklinanie. Tam je celý ten človek. Tam je radosť, tam je smútok, tam je túžba. Všetko je tam. To není žiadne vyprázdnené ja. A Ježiš nás potrebuje mať taký, aký sme, veď nás pozná. Tak zo seba nerobme modlitbe niečo, čo my nie sme. Niekto povie, ja sa nemodlím dobre. No čo je to modliť sa dobre? Niečo sa zbožne odmodliť? Super sústredenie? To je tá modlitba zákonníkov a farizejov, pozor. Často, v mnohých slovách. Ešte toto musím. Ježiš nás potrebuje mať pri sebe takých, akí sme. Bolaví, zranení, radostní, uletení. Akí sme? A s týmto všetkým, čo som s Ježišom. Takže tá modlitba žalmov, niekto sa modlí desiatok rúženca a tak ďalej. No a teraz príde ten tá chvíľočka, kedy si čítam evanjelium, kde chcem byť s Ježišom. Ten výber, môže to byť čokoľvek. Najprv ale, najmä ak nemáme ešte takú návykovosť v sebe, skutočne, nech sú to evanjelia. Aj môže to byť niečo z listov, ale evanjelia. Môže to byť podľa výberu. Teraz chcem byť s Ježišom, keď hovorí podobenstva. Teraz chcem byť s Ježišom, keď hovorí niečo učeníkom. Alebo len idem do radu a tu sa strácam. Až prídem v nejakej epizóde, kde už môžem vnímať toho Ježiša viac. Tak, Pane Ježišu, tak tu som teraz s tebou. Toto podobenstvo. Teraz ja som sa posadila k tebe k nohám, ako Mária v evanjeliách. A načúvam ti. Veď možno tam v tej Betánii Pán Ježiš hovoril práve nejaké podobenstvo, keď si tá Mária k nemu sadla. K nohám. Takže ti počúvam. Načúvam ti. Vnímam ťa. Komu to podobenstvo hovorí? Samozrejme aj mne, ale komu aj v tom písme? Niekedy to viac adresuješ zákonníkom, farizeom, niekedy to viac adresuješ hriešnikom. Takže aj toto je pre mňa dôležité. Kde som teraz ja? Dobre? Takže som tam. Som tam, ako som už spomenula Teresku. Ježiš hovorí mne. Samozrejme je na nás, aby sme sa netrápili, nešpekulovali, netrápili hlavu, ale aby sme vnímali to, čo mu rozumieme, čo mi Ježiš hovorí. Tomu to rozumiem.
keď Pán Ježiš hovorí úžasné slova, neodsuduj, aby si nebola súdená, ako mierou ty nameriaš, tak sa nameria aj tebe, moja zlatá, tak tomu rozumiem snáď, nie? Keď mi Pán hovorí iné slova, ktoré ma viac nielen usvedčujú, ale aj pozbudzujú, ja som s tebou po všetky dni tvojho života, tak čo sa tak bojíš? Tomu rozumiem. Hovorí mne, a toto sú tie slova pre mňa. Terezia nás učí jednej takej forme, ktorá je, to je vlastne, čo som povedala na začiatku, hovoríme tomu privlastňovanie si Božieho slova. To znamená, Ježiš to hovorí, ako by som tam bola iba ja sama. Ja sám. Dobre? Teda nie, keď hovorí, skúmate, skúmáš. Hovorím vám, hovorím ti. Vtedy je to veľmi adresné, je to, sa ma to dotýka. Ja, keď sa pýta Márie, ja som skriesenia a život, veríš tomu? To hovorí mne. Ja nejak musím odpovedať. Dobre, toto privlastňovanie, toto adresné, hej, takto adresne čítať Božie slovo na mňa, je veľmi dôležité. Pretože už nemôžem uhnúť. Už nemôžem povedať, že to povedal nejakým, niekde tam to povedal nejakým zástupom. Hej, mne to povedal. Niekedy je dobré použiť aj nejaké odvolávky, napríklad, ja neviem, kto verí vo mňa a bude žiť, aj keby umrel, hovorí práve v tej Jánovej 11. kapitole Pán Ježiš Marte, čiže mne. Ale zároveň viem, že toto slovo Ježiš ešte hovorí niekde niekomu na inom mieste. Tak to nájdem v tých odvolávkach a ešte si to tam prečítam znova, ako Ježiš tam to tiež hovorí mne. A sa mi tak skompletuje. Svätý Augustín hovorí, že je veľa tých situácií, kedy Božie slovo vysvetľujeme Božím slovom. Ano, aby sme nejak... No a keď takto som s Ježišom, automaticky ja prejdem do rozhovoru s Ježišom. Hovorím mu, Ježišu, toto je pre mňa, ale toto je pre mňa veľmi ťažké. Hej. Takže v Duchu Svetom Pán Ježiš mi pomôže, čo môžem, lebo pán, čo môžem robiť. A nie to, čo nemôžem robiť, na čo ešte nemám. Hej. Niekedy ma to slovo usvedčuje, prosím ho o odpustenie, niekedy ma pozbudzuje, chcem ísť s týmto slovom ďalej. Hej. Tie rozhovory sú rôzne. Je to taká moja reakcia na to, čo mi Ježiš hovorí. Tiež vám zaručujem, že ak toto budeme robiť, už si nebudeme sťažovať, že Boh nám nehovorí. Niekedy hovorí až moc, ale len niečo sme schopní nejako vstrebať. Takže Ježiš je s nami veľmi, veľmi trpezlivý. Tak sa s ním takto porozprávam. Spolu uvidíme, čo s tým môžem robiť. A niekedy, a to už je teraz javilská zas, hej, môžeme zostať iba, ak máme na to ešte čas, v takom stíšení. Len tak, zdarma dane, byť s Ježišom. Už on nič nehovorí, už ja nič nehovorím. Už sme to len dvaja, navzájom prítomní, navzájom v úvodzovkách mlčiacich, pretože to je mlčanie lásky, to je taká, také ticho lásky, hej? Také zájomnosť. A tu niekedy ešte niečomu poviem, čomu chcem ešte odozdať. Taká modlitba uzobrania. Či už by sme tento čas ešte mali, alebo nie, každopádne, o čo sme sa porozprávali s Ježišom, to jeho slovo, ktoré sa pre mňa stalo živým, réma, hej, takým živým osobne pre mňa, to je dobré uchovať si v srdci. Panna Mária uchovávala si tie slova v srdci. Uchovať v srdci je niečo veľmi dôležité, najmä v tomto dnešnom hektickom svete. Ja si musím niekedy pomáhať uchovávať si to slovo v srdci. Vymalovala som si to v písme. Mala som také zošitky vždy so sebou. Dneska už to používam trošku na niečo iné, ale v tých prvých desiatkách rokoch to bolo pekný zošitok, hej? Kde som si to slovo vypísala. O to viem, že za komunistov nebol tak evidentné mať ustavične pri sebe písmo, čo neskôr potom sme mali. Uchovať. Už len ten pocit, že to mám tu vo vrecku, mi dalo spomenúť, čo som si tam zapísala. V starých dobách, dneska mi už tak pamäť neslúži, ale práve za komunizmu aj z iných dôvodov, my sme sa to písmo naozaj učili, tieto krátke texty na spameť. Uchovať v srdci, mať to v srdci. Prečo? Pretože potom príde bežná situácia dní, aj 4 dní po, a Duch Svätý má čo vo mne vyplaviť. Vyťahne zo mňa to slovo, ktoré je vo mne uchované. Hneď vám poviem príklad. Ale keď už nemám uchované, tak čo má
vyplaviť. Hej. Nejaké skôr moje vlastné nápady. Hej. Drahí, takže to uchovať srdci je veľmi dôležité, pretože my takéto stretávanie s Ježišom nerobíme kvôli nejakej peknej chvíli, ale pre život. Prečo nemení takéto čítanie Božieho slova nemení náš život? Stále tie isté vzťahy, tie isté chyby, tie isté ohovárania, tie isté mentality. Prečo naša myšľa nie je premeňovaná Božím slovom? Uchovať, mať ho v sebe to slovo, aby sme sa tomu slovu podriadili. Keď ja z toho stretnutia s Ježišom odídem, pre mňa platí poslušnosť. Poslušnosť tomuto slovu. Ak ja nebudem svoj život podriadovať slovu Ježiša Krista, tak si čítajme Božie slovo, ale meniť náš život to nebude. Príklad. Čítala som Rimanom 8. kapitolu 5. verš. Ešte som robila v jednom výskumáku, predtým som šla do komunity. A tam sme stále mleli na adresu toho, ktorý medzi nami nebol. Volá sa to normálne ohováranie a niekedy aj osočovanie. Je na to výborné, Ježiš nám toto teda skutočne ide do nás. A apoštol Pavol tiež, kto si ty, že súdiš brata. Hej. Keď súdiš, budeš odsúdený aj ty a tak ďalej. Všetky tieto slova o našom zmyšľaní, o druhých, aj o sebe. Takže takto tam v tej robote bolo. Hej? A ustavične sme mali o kom hovoriť, pretože tých ľudí, ktorí tam práve neboli prítomní, vždycky bolo dosť. Vedela som, že ja keď pôjdem na WC, tak budú niečo hovoriť o mne. Tak som bola s Ježišom, čítala som práve Rimanom 8. kapitolu, a tam je reč o telesnom a duchovnom zmýšľaní. A mne to až, veď ja som to slovo predsa poznala už dávno, hej. Ale až teraz prišlo to slovo ako živé, ako réma, bum, hej, ktoré preniká až do morku kosti. Keď som konečne bola schopná, pravdepodobne, pochopiť, že sa to týka neuveriteľne silne mňa, že Ježiš mne hovorí, ano, ty, ak žiješ podľa tela, zmýšľaš telesne. Ak žiješ podľa ducha, zmýšľaš duchovne. Ale telesne zmýšľať je smrť a duchovne zmýšľať je život a pokoj. A ja som si uvedomila, že to, čo my tam stvárame v tej robote, to je typicky telesné zmýšľanie, ktoré ani k pokoju tým pádom nevedie. A zbytočne ja budem prosiť Pána Ježiša, odpusť mi a zás mi odpusť, zás mi odpusť. Hej, prídem do toho virváru týchto rečí a zás to bude to isté. A vtedy mi to prišlo. Viem, že sa to nemá robiť, že mi to neprináša pokoj, že to ubližuje tomu človeku, že je to proti láske, je to tým pádom aj proti Bohu, aj proti mne, ma to odsudzuje, hej, to môj hriech. Tak čo s tým? Tak som si to vymalovala, ako inak. Zapamätala, kde to je, uchovať v srdci. Prišla do roboty a urobila som si takú z papiera, takú proste taký, jak to poznáte, takú striežku, hej, a tam bolo napísané Rimanom 8.5. A dala som si to pred seba na stôl. Hej? Pretože to bolo za komunistov a nebolo... Tak som tú striežku mala pred sebou, tak... No a teraz to začalo. A ja som to mala stále pred očami. Teraz čo? Hej? Podriadiť, posluchnúť, neposluchnúť, podriadiť, nepodriadiť. Hej? No tak samozrejme som trošku pozápasila so sebou. Oni si to okamžite všimli. Drahí kolegovia, a jedna sa spýta, moje krstné meno je Katka. Katka, ty čo nič nehovoríš? Predtým taká radorečná. A ja som teraz videla, čo mám urobiť. A Rimku, nerobí mi to dobre. To bola taká moja úniková reakcia. Nerobí mi to dobre. A aby sa ma nič ďalej nepýtali, tak som vyšla z miestnosti von, akože idem na záchod. No ja som vedela, čo tam teraz asi je. Také reči. Keď som sa vrátila, všetko stichlo. A takto sa to opakovalo. A oni si jednoducho všimli, že ja sa do toho nezapájam. Keď to bolo v dobrom, obhájiť niekoho, že to takto nemyslel, to áno. Ale ak to bolo obrátené, tak som mlčala.
A potom jedna kolegyňa, ktorej som vôbec nevedela, že je veriaca, alebo vtedy, viete, no, to vôbec. Mi raz hovorí, vieš čo, ani mne to dobre nerobí. Tak hovorí, vidíš, tak sme dve. Ľudia zlatí, to je zaujímavé, ako sa tam vyčistil vzduch v tej kancelárii, v tej miestnosti. Ale ono to platí pre mnohé situácie. Hej. Keď ideme do hádky s niekým, keď ideme do tej vnútornej kritiky niekoho. Pán Ježiš, čo ty o ňom vieš? Čo ty vieš, čo teraz práve prežíva? Akým súdom ho súdiš? Hej. Nevieme niekedy niekomu odpustiť. Deti rodičom. Čo tie deti o tých rodičoch vedia? Čo celkom tie deti vedeli, prečo rodičia jednali, ak jednali? My na všetko máme okamžite svoje súdy a svoju pravdu. Ale sa Božia pravda môže byť úplne iná. My, čo sme súdili rodičov, raz by deti súdili nás, to sa opakuje. Ale čo oni vedia? A tak ďalej. Takže takto sa podriadovať Ježišovmu slovu, poslušnosť slovu, to je niečo, áno, náročné, ale neuveriteľne krásne a dobrodružné. Mení to náš život. To, čo máme uchované v srdci, Duch Svätý pripomenie. Takže, prosím vás, toto je takto chvíľočku, vidíte, veľa o tom hovorím, ale teraz, ako proste na to stačí málo času byť takto s Ježišom. Teraz by som vás chcela teda, dostaneme tu. Máte písma, ak náhodou niekto nie, tak môžete si tu, môžem tuto niekde na lavičke nechať také len listy s Božím slovom. A prosím, skúsme sa stretnúť s Ježišom napríklad pri jednej z jeho posledných tzv. Rečí. Bolo to pri poslednej večeri, keď im to hovoril. Ján 15. kapitola, 1. až 17. verš. To je vlastne celá tá časť, ktorú samozrejme všetci poznáme. A skúsme byť, ako sme si to tu tak trošku som sa snažila vám poradiť, som s Ježišom, som tam s tými apoštolmi. Hovorí to im, hovorí to mne, ktorá som tam s ním. Tak to skúsme čítať tej prvej osobe jednotného čísla, hej? Ktorý Ježiš mne, adresuje to mne. Jej, 1. až 17. 15. kapitola, Ján. 1. až 17. verš. Inak celá tá 15. kapitola je úžasná, ale ako stihnete? Možno, že to ani celé nedočítate do konca. Takže prosím, nie hneď čítať. Nerobte to. Najprv len byť Duchu Svätom prítomná Ježišovi. Zavrieť oči, otvoriť srdce. Som tu pre teba, som tu s tebou, ty si tu pre mňa. Hej, pretože už sme tak prežili aj ten čas tíšenia, už netreba, neviem, čo tam pred Ježišovi nohám skladať. Až potom čítajme s Ježišom tieto slova jeho. Adresne mne hovorí. Nech nám Duch Svätý pomôže, aby sa nás dotkli iba niečo z toho, čo teraz potrebujem počuť. To si niekde zapíšme, uchovajme v srdci. Keď vidíme odtiaľto, ono príde nejaká situácia, kedy Duch Svätý mi to vyplaví, alebo sama už budem vedieť, s čím odtiaľto mám odísť. Čomu sa chcem učiť poslušnosti. Poslušnosti tomuto slovu. Dobre? A samozrejme, vždy ten rozhovor s Ježišom ukončíme, človek ukončí prirodzene, hej, tým poďakovaním a takým tým, hovorím, spočinutím a ideme ďalej do života. Takže, keby náhodou niekto nemal
to slovíčko, tak ja to tu nechám vyložené, tam niekde na lavičke môžete si to zobrať, alebo aj tí z vás, ktorí by ste chceli to slovíčko mať práve v tom, tým spôsobom, adresným, tým privlastňovacím spôsobom. Dobre. Do koľko, Janka, do 15 minút máme, či koľko? Ako chceme, pretože potom je obedná prestávka. Áno? A stretneme sa tu o pol druhej. Dobre. Hej? Takže vlastne ako chceme, tým pádom tu môžeme spočinúť s Pánom Ježišom a o pol druhej sa tu potom ešte vydržíte. Znova stretneme.